Je útorok 22. december. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Zmeny v spôsobe podnikania spoločnosti Srbia Gas a elektrohospodárstvo Srbska sú nevyhnutné, ak chceme mať moderné, úspešné a silné spoločnosti, povedala podpredsednička vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová. Podľa jej názoru štát nemôže neustále tieto podniky dotovať a kryť tak ich dlhy. Každý riaditeľ verejného podniku musí implementovať rozhodnutia vynesené vládou a mojou úlohou je uskutočniť reformy a energetický úsek priviesť k stabilite, oznámila Michajlovičová pre televíziu Prvá. Republikový fond pre dôchodkové a invalidné poistenie pripomenul dnes občanom, že v súlade s PIL zákonom od 1. januára 2021 budú platiť nové podmienky na získanie nároku na starobný a predčasný starobný dôchodok. Hranica odchodu na starobný dôchodok sa u žien posúva o 2 mesiace, takže od roku 2021 môžu ísť na dôchodok tie ženy, ktoré dovršili 63 rokov a 2 mesiace a ktoré mali aspoň 15 rokov stáže s poistením. Pre mužov sa podmienky nemenili, do dôchodku môžu odísť, keď dovršia 65 rokov a najmenej 15 rokov stáže s poistením. Okrem toho nárok odísť do dôchodku majú aj tí občania, ktorí dovršili 45 rokov stáže s poistením, bez ohľadu na to, koľko majú rokov. Návrh na rozpočet obce Stará Pazova na rok 2021 je vo výške 3 miliardy 77 miliónov dinárov a je to prvý bod programu, o ktorom budú poslanci rokovať zajtra na 5. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe budú aj témy ako plány a programy činnosti verejných spoločností na následujúci rok. Plánuje sa aj rokovanie o pridaní nového článku do rozhodnutí, ktorý by sa týkal vyjadrovania sa užívateľov ku kvalite ponúkaných služieb verejných podnikov. Preberať sa bude aj kádrový plán obecnej správy, podľa ktorého je tu zamestnaných 153 pracovníkov. Bude sa preberať aj plán činnosti zhromaždenia obce v budúcom roku. Na záver bude priestor vyhradený aj na poslanecké otázky a odpovede. Spomenieme aj koronu. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 022 ľudí, z nich 4080 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň pribudlo 45 nových registrovaných prípadov nakazenia koronavírusom a v celom okrese je momentálne aktívnych 979 prípadov. Medzičasom sa objavili aj prvé prípady sezónnej chrípky, ktorá má podobné symptómy ako korona, preto mnohí pacienti sú zmetení. Do Srbska dnes prišlo prvých 4800 vakcín proti korone. Ide o Pfizerove vakcíny a prvé zásielky sú určené pre starších spoluobčanov do seniorských domovov. Súhlas na dovoz týchto vakcín dala Agentúra pre lieky a medicínske potreby Srbska. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsad Djerlek oznámil, že s očkovaním sa začne pravdepodobne v priebehu budúceho týždňa a dodal, že v januári do Srbska dorazí ďalšia zásielka, v ktorej bude 20 až 21 tisíc vakcín. 7 mladých ľudí s vysokoškolským vzdelaním, medzi ktorými sú aj právnici, ekonómovia, inžinieri, manažéri a profesor hry na husle, a ktorí pochádzajú zo Starej Pazovy, dostalo dnes zmluvu o stáži v rámci lokálneho programu financovania odborného vzdelávania nezamestnaných osôb, stážistov na rok 2020. Ide o konkurs na realizáciu programov stáži pre nezamestnané osoby, ktoré majú vysokú úroveň vzdelania, s ktorými sa uzavrie pracovná zmluva na 12 mesiacov za účelom odbornej prípravy mladých ľudí na samostatnú prácu v ich povolaní. Tento konkurs vypísala obec Stará Pazova v spolupráci s Národnou službou zamestnávania pobočka Sriemska Mitrovica. Pri dnešnom odovzdávaní zmluv bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič, ktorý vyhlásil, že z lokálneho rozpočtu vyčlenujú dostatok prostriedkov na pomoc mladým, aby sa zamestnali, a týmto spôsobom v minulých 8 rokoch svoju prvú prácu dostalo vyše 300 mladých ľudí. Obec je známa tým, že prioritu kladie na mladých ľudí so skončenou fakultou, povedala Mariana Grabičová, riaditeľka Národnej služby zamestnávania Sriemska Mitrovica, a dodala, že mladí v tomto programe dostávajú mesačne neto po 30 000 dinárov.
41-ročný staropazovčan Vladimír Holovčuk bol od nedele 20. decembra nezvestný. Posledný krát ho videli na ulici Janka Čmelíka v Starej Pazove. Hľadala ho nielen polícia, ale prosba o pomoc pri hľadaní sa šírila aj cez sociálne siete a objavili sa aj informácie, že bol videný v okolí Golubiniec a Indie. Dnes informovala manželka nezvestného, že muž sa našiel, je zdravý a v poriadku. Do uzávierky nášho programu sa nám nepodarilo zistiť, prečo muž z domu odišiel a kde sa zdržiaval. V stredu polooblačno, viac oblakov, ale budú aj slnečné intervaly. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať od 7 do 13 stupňov, čo je na túto dobu dosť teplo. Čo sa týka vetra, mierne bude fúkať z juhozápadu. A pozrieme sa aj na mená, ktoré v týchto dňoch oslavujú. A sú to samé dámy, dnes Adela a Etela, zajtra Nadežda a Vlasta. Všetko najlepšie. Na dnes je to zo správ všetko. Príjemný zvyšok dňa.